Poviedka návšteva. To si ty, Petrík? Zašepkala žena ležiaca na nemocničnom lôžku a opatrne otvorila ľavé oko. Z pravej ruky jej trčala hadička a napojená infúzia pomaly tiekla. Dýchala sťažka, prerývane. Útla šedivá žena pripomínala umúčeného Krista. Riedke mastné vlasy jej trčali na všetky strany. Potrebovala by ich umyť, ale v stave, akom sa nachádzala, to bolo nemožné. Čím dlhšie bola pripútaná na lôžko, tým menej síl mala. Cítila, ako z nej každým dňom uniká život. Je to nespravodlivé, prečo práve mne sa toto muselo stať. Ľutovala sa. Nik iný ju nepoľutoval. Jej narcistický syn stál vo dverách a myslel na Evu. Vedel, že matke už niet pomoci. Aj keď ho to veľmi trápilo, nedokázal s tým nič spraviť. Lekári jej nedávali žiadnu šancu na uzdravenie. Keď jej to oznámili, zosypala sa. Už dlhšiu dobu bola psychicky labilná. Každá maličkosť ju dokázala rozplakať. Pritom to kedysi bola veľmi silná žena. Choroba ju zmenila na nepoznanie. Netušil, ako rýchlo sa človek preonačí. Sebavedomá žena sa v momente premenila na kôpku nešťastia. Keď sa jej bolesti začali stupňovať, musel zasiahnuť a odviezť ju do nemocnice. Odvtedy za ňou pravidelne každý druhý deň dochádzal. Aj keď ho posielala preč, nikdy neodišiel. Vždy čakal, kým zaspí a potom sa potichu vytratil. Napriek poruche osobnosti ju mal rád. Od malička na ňom lipla. Bol to jej jediný syn. Chlap ju opustil, keď bola ešte mladá. A tak okrem syna nemala nikoho. Ich vzťah bol zvláštny. Ona by mu zniesla aj modré z neba a on na ňu častokrát kričal. Nemala mu to za zlé. Vedela, že má prchkú povahu po otcovi, že veľmi ľahko vybuchne. On si to vo väčšine prípadov uvedomoval, ale nevedel povedať slovo prepáč. Nerád sa ospravedlňoval, ako si mu to nešlo z úst a nútiť sa nemienil. Nemal žiadnych kamarátov, lebo nikto to jeho správanie nevedel tolerovať. Tu jeho spúrnu a neústupčivú povahu znášala iba Eva. Keď ju prvý raz stretol, hneď sa mu zapáčila. Tie čierne kučeravé vlasy po pás jej závidela nejedna spolužiačka v škole. Eva sa najprv na tú ich nepodajnosť hnevala, ale časom si na to zvykla. Bola presne ten typ človeka, ktorý nemá rád zmeny a dlhšie si na všetko zvyká. Vedela sa však veľmi dobre prispôsobiť druhému človeku a preto ju ľudia mali radi. S nikým sa nehádala a nikdy si nepresadzovala svoj názor. Bola vhodnou kandidátkou pre vzťah s narcistickým a konfliktným Petrom. Zo začiatku sa správal veľmi milo a pozorne. Snažil sa potláčať svoju agresivitu a svoju horšiu stránku pred Evou úspešne skrýval. Bola z neho unesená. Tešila sa, že má galantného priateľa, že konečne stretla niekoho na úrovni. Chlapi, s ktorými dovtedy chodila, sa väčšinou chovali ako prerastení pubertiaci. Peter bol iný, skôr hlbavý typ človeka, čo jej imponovalo. Veľmi rýchlo sa do neho zaľúbila a ani si nevšimla, že ňou manipuluje. Keď ju predstavil svojej matke, i hneď si padli do noty. Matka bola šťastná, že si našiel takú skvelú osobu a dávala to Eve patrične najavo. Vždy pre nich vyvárala a vypekala. Veľmi však túžila po vnúčatách. Eva pracovala ako učiteľka v škôlke a mala pozitívny vzťah k deťom. Vždy po nich túžila, za to Peter deti neznášal. Vadilo mu ich neposlušné správanie. Detský krík ho vedel rozčúliť do nepríčetnosti. O tom, že by mal svoje, ani na chvíľu neuvažoval. Mal problém zniesť sa s dospelými. Deťom absolútne nerozumel. Vždy ich na schodisku okrikoval a keď ho neposlúchli, vynadal im. Bolo mu jedno, že sú s rodičmi. Ak si ich zastali, vynadal aj im. Eva si jeho správanie začala postupom času všímať, ale vždy to pripisovala únave či nevyspatosti. Trvalo jej takmer 3 roky, než pochopila, s kým má dočinenia. Začala sa ho báť a chcela z toho vzťahu nenápadne vycúvať. Peter bol však proti. Len čo si všimol, že je Eva akási odťažitá, zmenil správanie a opäť bol ku nej milý. Až do toho osudného dňa. Si tu ešte, Petrík? Som smedná, zvolala matka. Som, mama, odvetil a pristúpil bližšie. Piť, zašepkala.
Zobral fľašu s vodou a priložil jej ju k ústam. Jemne ich otvorila a sotva prehltla malý dúšok. Viac ti nemôžem dať, tečie ti infúzia, odvetil a pozrel jej do tváre. Pomrvila sa, zatvorila ľavé oko a spala ďalej. Urobil čelom vzad a odišiel do ulic. Má ešte prácu. Ďakujem za pozornosť, majte sa pekne, dovidenia, čaute.